Tak vás srdečnou láskou vítám, je Pán Ježíš Kristus na tomto našem zhromaždění. Tak máme takéto protivenstvo, kadejaké prichádzajú na nás, ale taká Božia milosť, aby sme mohli sísť aj dneska, aby sme počuli Božie slovo. Ja verím tomu, že aj doma počúvate Božie slovo. Tak je? Lebo ak doma nepočúvaš Božie slovo, nečítaš si Božie slovo, tak nie je bola čo dobre s tebou. Nie je dobre bola čo svojou vierou. Božie slovo treba počúvať. Hlavne doma treba čítať Božie slovo. Zhromaždenie máme dvakrát, možno za týždeň, hej, ale ty potrebuješ každý deň sa cítiť Božie slovo, potrebuješ každý deň počúvať, čo hovorí Boh. Každý deň potrebuješ otvoriť mu svoje srdce a srdce mu otvoriť len tak, že im dovolí, aby on vstúpil do tvojho srdca. A on vstupuje cez svoje slovo, on vstupuje do tvojho srdca. Lebo našim Bohom je slovo. Slovo Božie. Slovo je našim Bohom. Lebo na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha, to slovo bol Boh. Okay? A to slovo sa stalo telom. Okay? A to je Pán Ježiš. A ak chceme, aby Pán Ježiš bol v nás, tak my musíme byť v Božom slove. A musíme to slovo prijímať do svojho srdca. A ak chceme, aby Pán Ježiš zostával v nás, tak to slovo musí zostávať v nás. Bez jeho slova nemáme nič, nemáme Pána Ježiša Krista. Môžeme mať voľakú vieru, ale nebude pre nás Pán Ježiš živý, nebude pre nás Pán Ježiš skutočný. My potrebujeme to mať takú vieru v Božie slovo, že On je tým slovom a my bez toho Jeho slova nebudeme mať život. A nikto nebude mať život. Lebo my sme uverili v Pána Ježiša Krista, my sme uverili v to slovo Božie. A to slovo my potrebujeme mať vo svojom srdci. A potrebujeme tam prijímať. To jeho učenie Pána Ježiša Krista, to jeho myslenie, to, aby sme nemali neustále na pamäti, a čo on hovorí, ako on robí. A to musíme si v tej hlave myslieť, to musíme na to myslieť, na toho nášho Pána Ježiša Krista, na to, čo sme počuli doteraz o ňom, čo sme sa doteraz o ňom naučili, čo sme sa doteraz o ňom dozvedeli, tak my to potrebujeme takto upevňovať a udržovať v sebe. Lebo je také príslovie vo svete, že zíde z očí a zíde z mysle. Viete? Krátka, keď voľakoho dlho nevidíš, tak potom na ňu aj zabudneš. A my nemôžeme zabudnúť na Pána Ježiša Krista. Potrebujeme si ho pripomínať a my potrebujeme s ním byť každý deň. Pretože keď si s voľakým každý deň, tak vtedy ho poznáš. A vtedy vieš o ňom, dá sa povedať, všetko, čo sa dá vedieť o tom človeku. Ale musíš byť s ním každý deň. A toto my potrebujeme práve, tak my potrebujeme Pána Ježiša Krista spoznať. Pretože bez jeho slova my nemôžeme poznať. Ani nebudeš poznať, ani keď budeš aj na modlitbe, ak nebudeš to slovo Božie mať v sebe, nebudeš rozmýšľať nad tým Božným slovom, budeš aj v tej komórke, budeš sa aj modliť za volačo. Ale ako budeš vedieť, čo ti hovorí Boh? A či ti to hovorí Boh? Hej. Ako budeš vedieť, aká je jeho vôľa? Ako budeš vedieť vôbec, za čo sa máš modliť a za čo sa nemáš modliť? Čo je? Lebo je napísané, že Boh miluje, Boh je duch a Boh miluje takých modlitevník, ktorí sa budú modliť v duchu a v pravde. No a ako ty môžeš byť v duchu a v pravde? Ako ty môžeš poznať pravdu? Ako ty poznáš, že čo hovorí Boh? Skrátka, Boh je ten, ktorý sa chce byť s nami, chce byť bývať nás, ale my potrebujeme veriť jeho slovom, potrebujeme počúvať jeho hlas a prijímať ho cez to slovo. Boh to tak sa rozhodol urobiť. Boh chce prebývať človeku cez svoje slovo. Keď my veríme slovu, tak Boh vtedy, on vstupuje do nás, cez tú našu vieru v to slovo Božie. Tak prichádza Duch Boží, tak prichádza Duch Krist, Duch Kristo tak prichádza do človeka. Keď človek uverí slovu, zostáva v tom slove, tak vtedy aj ten Duch zostáva v ňom, v človeku. A keď mi zostáva v tom slove, to znamená, že keď mi rozmýšľam o tom slove a robím podľa ne. Preto je dôležité počúvať to slovo Božie a robiť podľa ne. A tak ti ďakujem, Nebeský Otče, za milosť, že môžem vidieť teraz tu zhromaždenie mene Tvojho Syna Ježiša Krista, že môžem mať slovo v rukách, ale my chceme, aby to slovo bolo v našich srdciach. My túžime potom, aby to slovo sa dostalo cez naše oči a cez naše uši, do tej našej hlavy, do toho nášho myslenia, aby to boli zasiahnuté naše city, aby boli zasiahnuté Tvojim slovom a aby aj tá naša vôľa bola zasiahnutá všetko cez Tvoje slovo. Tak ťa prosíme, Duchu Svätý,
pomož nám aj dneska, dotkni sa nás tvojim slovom, daj nám milosť, daj nám poznať Syna Božieho, daj nám poznať Nebeského Otca, pritiahni nás k nemu. O, ďakujeme, že to aj teraz robíš. Ďakujeme, že si tu s nami Duch Svätý. V mene Pána Ježiša ďakujeme, Oče, za pomoc Ducha Svätého aj teraz. Amen. Amen. Otvorme si Jánovo evanjelium, 13. kapitolu. Budem čítať od 34. verša. Máme napísané tam nové prikázanie vám dáno, aby ste sa milovali navzájom, tak ako som vás miloval, aby ste sa i tak milovali navzájom. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. Tieto verše, verím tomu, že to ich poznáte, že sú vrité vo vašich srdciach. Je dôležitý tento príkaz pre teba. A oproti tým ostatným príkazom je dôležitejší ako tie ostatné, pretože to je, Ježiš hovorí, že to je nové prikázanie. Toto prikázal Pán Ježiš učeníkom, toto hovorí Pán, tento príkaz nový dáva učeníkom už na konci svojej služby, keď už má byť zajatý, ukrižovaný. A predtým im kadejaké iné prikázania hovoril a toto prikázanie im dáva ako voláčo nové, im hovorí, ale tam je také, že nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som ja vás miloval. A preto to hovorí na konci. Pretože oni, tí učeníkom to preto hovorí na konci tej svojej služby, pretože oni poznali, ako ich Ježiš miluje. Pretože oni chodili s ním, oni ho počúvali, oni ho videli, oni boli dotýkaní ním, pretože boli s ním v jeho blízkosti, oni videli, ako on miluje. Oni to videli, oni to poznali, tú jeho lásku. A preto im tu na konci potom prikazuje, pretože on odchádza preč, oni tomu možno ešte tu nerozumeli, ale on ako v tej telesnej podobe, on odchádza preč od nich a preto im to tu prikazuje, že milujte sa, ako som ja vás miloval. Hej. A potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. Toto prikázanie on hovorí tým, ktorí ho poznali, ktorí boli s ním a to sú tí, ktorí sa učili od neho, alebo učeník, to je niekto, kto sa učí od Ježíša Krista, nasledovník jeho, ktorý ho nasleduje a počúva, čo Ježíš hovorí a s tým cieľom, že chce robiť podľa toho, čo on hovorí. A to, že sa vôbec dostal učeníkom alebo nasledovníkom Pána Ježíša Krista, to je nám, na tvojom rozhodnutí to je. Že či chceš poznať Pána Ježíša Krista viac. A teda poznať ho viac, to znamená učiť sa od neho. Nasledovať. Pretože nikto nemôže poznať nikto Pána Ježíša Krista bez toho, že by sa on neučil od neho, nenasledoval, nepočúval, čo on hovorí, ale s tou myslou sa učím od neho. Nie, že aby som mal vedomosti voláky teoretické, ale ja sa učím od Ježíša Krista s tým cieľom, že ja chcem robiť tak, ako on hovorí. Toto je veľmi dôležité. Pretože niekto môže ako počúvať, čo Ježíš hovorí, môže sa to učiť, ale nemá to v sebe, že to rozhodnutie také presvedčenie, takú vieru, že ja to robím preto, že ja to chcem robiť tak, ako Ježíš hovorí. A ja mám dôvod, prečo to ja tak chcem robiť. A tým dôvodom je, že ja milujem Pána Ježíša Krista. Ja som poznal jeho lásku, ja som okúsil jeho lásku, ja som bol dotknutý jeho láskou a preto ja chcem sa učiť od Pána Ježíša Krista, ja chcem nasledovať, ja to chcem robiť tak, ako on hovorí. A preto potom Pán Ježíš hovorí toto, komu tým učeníkom, tým svojim nasledovníkom, ako som ja vás miloval, tak aj vy tú lásku dávajte jeden druhému. A tá láska nie je o tom, že ja chcem dávať tú lásku, ktorú mňa Ježíš miluje. Ja nečakám, že mňa bude volať do milovať, ale ja chcem milovať, lebo Ježíš mňa miluje a ja chcem tú lásku, ktorú Ježíš dal, ktorú Ježíš mne prejavil, ktorú Ježiš ukázal, ktorú som ja videl pri Ježišovi, ktorú som sa doslova naučil od Neho, tak ja tu chcem dávať.
To není o to, že já čekám, že aj druhý mě budu milovat, že budu mít lásku Boha projevovat, keď já jim prejavujem, alebo keď já jim vnímám, alebo keď nedávám, tak ale chcem, aby oni mi dávali. To nie je o tom. Ježíš to tak nerobil, on to tak neučil učeníkov, on mal lásku a tuto lásku dával a nepozeral na to, že či ho volá, kto jemu dáva. On mu dáva. A už keď človek ju prijal tú lásku Božu a bol zasenutý ňou a potom on pokusil tú lásku, tak potom aj on miluje Pána Ježiša Krista a potom prijavuje tú lásku tomu druhému. Ale nie je Ježiš s tým cieľom, s tým myslom, že ja teraz čakám teda, ja mám prijavím lásku a teraz je čo tam, aj vy ma milujete, hej. A viete, človek je veľmi taký sebecký tvor a veľmi, veľmi veľakrát je on zameraný na seba. A keď volá, čo sa jemu nedostáva, alebo volá, čo on dáva a potom druhým nedávajú, tak on potom sa dostáva do takej sebavlútosti alebo do takého takej horkosti sa dostáva. Že ja mu prejavujem, ja mu dávam volá, čo ja mu dobre robím a on mi nerobí dobre. Hej? A býva človek potom taký zranený. A to je to naše ego, to je to naše sebectvo, to je zranené. Že, lebo my čakáme, že keď my robíme dobre, tak chceme, aby aj nám robili ľudia dobre. Ale Pán Ježiš nás ináč učí, ako nás učí. Máme milovať aj svojich nepriateľov, hej, tak hovorí. Že nie my máme, len keď nás milujú, to robia pohania, hej, to robia tí colníci, alebo tí hriešníci tak milujú. Hej, ktorí milujú len tých, ktorí ich milujú. Ale Ježiš nás tak nenaučí. On nás učí milovať aj tých, ktorí nás nemilujú. A toto je tá jeho láska teda. A túto lásku vlastne on hovorí, o tejto láske on hovorí vlastne tým učeníkom, tým nasledovníkom. Lebo podľa tohto slova, takú lásku nemôže dávať nikto, žiadny človek, iba ten, kto poznal Pána Ježiša Krista, kto sa učil od neho, kto ho nasledoval, len ten môže mať tú lásku. A toto rozhodnutie teda musí človek urobiť sám. Ten veriaci, ktorý uverí v Pána Ježiša Krista. Lebo my sme základom viery kresťanskej viery, alebo našej viery v Boha, Otca, viery v Pána Ježiša Krista, tým základom alebo podstatou je láska. Láska Božia. Že my veríme, my sme poznali, uverili v lásku, ktorú má Boh nás, tak hovorí Ján Dávom Evanjeliu. My sme k tomuto uverili, my sme uverili tú lásku. Lebo Boh tak dokazuje svoju lásku naproti nám, že keby sme boli ešte hriešníkmi, Kristus zomrel na nás. To znamená, keď my počujeme o ukrižovanom Ježišu, keď počujeme to evanjelium, tú dobrú správu, že je tu Syn Boží, ktorý zomrel za naše hriechy na kríži, tak my vlastne veríme v tú jeho obeť, veríme v tú jeho krv, ale to všetko za tou obeťou, za tou krvou, obeť je tam preto prinesená, krv je tam preto vyliatá, pretože tam tá láska Božia. A my sme tomuto uverili. A tohoto sa držíme. Že Bože, my veríme, že nás Boh miluje a tak veľmi nás miluje, že on dá svojho syna za nás. A že Pán Ježiš nás tak veľmi miluje, že on sa obetoval za nás. On to všetko zniesol, aby sme my uvideli, aby sme my poznali a uverili tú jeho lásku. A toto vlastne, keď sme toto je základ našej viery, teda tá láska Božia, ktorá je zjavená v Pánu Ježišovi Kristovi, ktorá nám bola odhalená, odokrytá, my sme ju uverili, to je základ viery. A keby sme ňou boli dotknutí, keby sme boli zasiahnutí tou láskou Božou, keď sa nás Boh dotkol, Duch Svätý sa nás dotkol, keď sme počuli o tom slovu, sme uverili a my sme boli dotknutí tým slovom a dotknutí si Boh, preto si bol dotknutý, pretože si to Boh dotkol. A dotknutý si bol, to jeho láskou si bol dotknutý. Niektorí ľudia, keď počujú o ukrižovaní Ježišovi Kristovi, tak nie sú dotknutí láskou, ale sú pohoršení. Že ako volá kdo, ako volá aký otec mohol obetovať svojho syna. Hej, a oni sa na tým nie, že sú dotknutí tou láskou, ale oni sa na tým pohoršujú. Ale blahoslavený je ten, ktorý sa nepohorší na mňa. My sa nemáme pohoršiť na tom. To neznamená, že my nechápeme tú lásku Božiu, lebo ona je nadľudský rozum napísané. Ale my sme uverili, že to preto Boh urobil, nie že on by bol zlý otec, ale on nás tak veľmi miloval, že on nás nemohol iná zachrániť, len tak, že on poslal svojho syna, ktorého musel obetovať za nás, za naše hriechy, lebo on je svätý, svätý, svätý a spravodlivý. A on musel toto urobiť, aby sme kvôli nám,
aby jsme my byli zachráněni, a my uveríme, že On to kvůli nám urobil, že On, když veríme v toho ukřižovaného Pána Ježíše Krista, my veríme v tu Boží lásku, že právě na ňom jsou jsou zobraté ty naše hříchy. To tam oni přijdou kvůli našim hříchům, kvůli našim vinám, kvůli nám je tam ukřižovaný, aby jsme my nemuseli zomřít, aby jsme my mohli být s Bohem, mohli mít věčný život, tak On tam musel trpět. A to táto láska přinesla, alebo nám ukázala, přinesla ten věčný život, který v Kristu Ježíšovi. Ta láska to ukázala. Když máme tu lásku, tak máme život. A když nemáme lásku, tak život nemáme. A teda to, aby jsme my milovali tak, jako Ježíš miluje, a podle toho, tam Ježíš hovorí o tom, že podle toho poznají všetci, že jste moji učeníci, keď budete mít lásku mezi sebou. A on to tam spája, učeníctvo spája s láskou. Alebo nasledovanie Pána Ježíša Krista spája s láskou. A teda, kto má lásku, tak to má lásku, pretože je učeník Pána Ježíša Krista. A kto lásku nemá, tak to není učeník Pána Ježíša, to není nasledovník. On sa neučil od Pána Ježíša Krista, nemá, nepozná tú lásku Božu ešte. A preto nemôže milovať. Ale Pán Ježíš hovorí, práve na konci tej svojej služby hovorí tým, ktorí ho nasledovali, hovorí, toto vám prikazujem, aby sa milovali na zem. To znamená, človek, keď uverí v Pána Ježíša Krista, bol dotutý tou láskou Božou, tak on, tá láska Božia ho vedie k tomu, má ho viesť k tomu, že on chce poznať Pána Ježíša Krista, že on sa chce učiť od neho. Skrátka to je dôkaz, že tá naša viera je, že je pravá, pravdivá, skutočná tá naša viera. Pretože to je dôkaz toho, že my sme sa narodili znovu, alebo sme sa narodili z ducha, že sme duchom oživení. Duch nám priniesol život. A ten duch, ten život nám priniesol tak, že on s tou láskou sa nás dotkol. Keď my sme počuli o Pánovi Ježišovi Kristovi a sme to uvideli a sme to pochopili, uverili sme tomu a vtedy sme boli dotknutí tou láskou. Hej. Že my sme boli dotknutí tým, že Ježiš toto pre nás urobil, pre mňa takéhoto. Pretože som si uvedomil, že ja som ten hriešný, ja som ten zlý, ktorému Ježiš to musí všetko vytrpieť. A to preto, že ma Boh miluje a On ma chce zachrániť, On mi to všetko chce odpustiť. A musí mi to odpustiť takýmto spôsobom, alebo mi to môže odpustiť len takýmto spôsobom, že za mňa musí volať to zomrieť, že za mňa musí volať to zaplatiť za tie moje hriechy. To skrátka to je taká je spravodlivosť Božia. A ten, ktorý za mňa zaplatil, to je Ježiš, lebo nikto iný za mňa nemohol zaplatiť. Lebo denne On bol spravodlivý, On bol bez hriechu, ale On bez hriechu mohol zobrať moje hriechy na seba. Moje hriechy iný hriešník nemôže zobrať na seba. Nemôže iný hriešník zaplatiť za mňa, pretože On zaplatí alebo zomrie kvôli svojim hriechom. A ja zomriem kvôli svojim hriechom. Alebo teda každý. Ale aby som nezomrel, tak Ježiš zobral všetky moje hriechy na seba, aby ja som bol bez hriechu. Aby ja som bol oslobodený od hriechu, zbavený hriechu. Toho, čo mi prinášalo smrť, tak ja som bol zbavený. A keď ja som uvidel túto lásku, pochopil som túto lásku, porozumel som tej láske, dotknutý som bol tú láskou, tak tá láska, to je ten Duch Svätý, ktorý keď ja som to uveril, keď ja som to pochopil, tak sa ma dotkol môjho srdca a On ma začal ťahať Ježišovi. On ma začal priťahovať k Pánu Ježišu, On ma začal ťahať k tomu, aby som ho poznal viacej. Priťahovať, tá láska ťa priťahuje. Veľakrát mi to hovorí to podobenstvo, keď chlapec voláky sa zalúbi do voľakého dievčaťa a to dievča ho nemusí vôbec poznať. Hej? Ale keď on sa stretne a povie jej o tom, pozve na to rande, alebo voláko sa jej začne líškať, ja neviem, ako to mám povedať, tak ona preto začne s ním chodiť, pretože ho voláčo zaujalo na tom chlapcovi. Voláčo sa jej na tom zapáčilo, to nemusel byť vzhľad, to mohlo byť to, ako to povedal, alebo tie slova, ktoré on hovoril. A ona bola nikdy dotknutá. Hej, a pritom nemusela nikdy o ňom vedieť nič. Hej, ani ho nikdy nemusela vidieť, len on ju zbadal a išiel za ňou, nabral tú odvahu a išiel za ňou. A povedal jej, že sa mu páči a že či by sa nechcela s ním chodiť, alebo priateľiť, alebo tak voláko. To znamená poznať ho viac. Ona jeho a on ju poznať. A práve o toto je
toto je ten vzťah, toto je ta láska, která, keď byla zjavená nám na tom kríži, tak ona nás priťahuje k Ježišovi, aby sme ho chceli poznať viac, aby sme chceli s ním chodiť, to znamená nasledovať ho, a nasledovať znamená učiť sa od neho, prijímať to, čo má on, to je jeho myslenie, poznať tu jeho lásku viac a viac. A teda každý, kto teda uverí v Pána Ježiša Krista, bol dotknutý tou láskou, tak on ide za Ježišom Kristom, lebo je dotknutý tým Duchom Svätým. To láskou Božou je dotknutý. Máme napísané v 2. Korintianom 5. kapitole 14. verši napísané, že láska Kristova nás núti, ktorí sme usúdili, poznali sme toto, že keď jeden zomrel za všetkých, teda všetci zomreli a za všetkých zomrel preto, aby tí, ktorí žijú, už nežili viacej pre seba, ale preto, ktorý za nich zomrel a vstal z mŕtvych. Tak to je tam napísané. Tá láska nás núti. A tá láska ako prišla k nám? Ako sme ju dosiahli? To tak, že sme počuli voľaké slova, nikoho sme nevideli, nevieme ani ako vyzeral, nevieme nikto, ale sme počuli voľaké slova a tými slovami sme boli tak zasiahnutí, že by sme boli, že až tá láska má na nás taký vplyv, takú moc na nás tá láska, bože, keby sme počuli Ježišovi, teda tá láska prišla. A to práve, že to práve, že tu je Duch Svätý vyliatý a to on, keď my počúvame o Ježišovi, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista tú lásku Božu, tak práve tá láska Božia prišla do nás, práve ten Duch Svätý sa nás dotkol s tou láskou. A tá, keď je tam napísané, že láska Kristova nás núti, to je tá moc Ducha Svätého, ktorá nás núti k tomu, vedie nás k tomu, že my už nie chceme žiť podľa seba, pre seba, ale pre Neho. Lebo my sme zistili, aká je tá jeho láska, ako nás on miluje. Z čoho nás on zachránil, to je skrátka úžasné voláčo pre nás. A teda, tým, keď sme boli dotknutí tým duchom, tak tým sme sa my vlastne znovu narodili do života s Bohom, aby sme sa, aby sme boli deťmi Božími, aby sme sa stali synmi a dcerami Božími, aby sme dospeli do tú dospelosť Kristovu. A to je tak, že my sa učíme od Ježiša Krista, nasledujeme Ježiša Krista. A toto v tej 13. kapitole práve toto je o tom, že Ježiš to hovorí takýmto ľuďom, ktorí boli touto láskou zasiahnutí, dotknutí a oni išli za Ježišom a počúvali jeho slovo. A s tým myslím, že my chceme robiť podľa toho. My nechceme sa len tak držať pri ňom, počúvať, no len si hovorí Ježiš, ale pri tebe dobre, zatím chodí veľa ľudí, máme z toho také výhody. Tam bol jeden z nich, ktorý mal takéto myslenie, to bol Judáš. Viete, chodil s Ježišom preto, že on vycítil, že pri ňom sa dá dobre zarobiť. Pri ňom sa dá dobre nabaliť sa peniazmi. Hej. Preto jeho lákali peniaze, hej, a mal mešec a nosil ho a bral z neho, tak je napísané v tom Božom slove. Preto on, keď videl to Ježišovo myslenie, že on, ako on rozmýšľa a on chce byť, on videl, že on nesmeruje k tej predstave, ktorú mal on, alebo aj tie ostatní učeníci, že byť kráľom. On stále uteká od toho, už Judáš si myslel, tak teraz už bude kráľom Ježiš a ja budem, ako to jeden brat hovorí na tých kartách, ja budem minister financií. Ja budem mať všetky tie peniaze, to sa budú ku mne zhrnúť, čo všetky tie dary, ktoré budú prinášať tomu Ježišovi, všetci títo Židia a neviem, aké národy, tak aj tí Rimania, lebo on bude panovať nad všetkým, tak to všetko, ja budem ten, ktorý to budem na starosti, tie peniaze, Ježiš mi to zverí, tie peniaze. A keď to jemu nevychádzali tie plány, keď je on stále o tom, že on musí zomrieť a musí zomrieť, tak jemu to začalo vadiť a potom už tam tie povedal, keď tá Mária ho pomazala tou masťou, keď Ježiš povedal toho lva k môjmu pohrebu a tú alabastrovú nádobu tam rozbíval, hej, drahocenú nádobu, 300 denárov, hej, jeden denár, to je plat robotníka na deň, hej, to znamená 300 dennú plácu, tam vyviala len na neho, hej, Ježiša Krista, no to jeho sa tak dotklo, aká škoda, to sme mohli predať, hej, a chudobným rozdanom, chudobným, hej, to bolo dobre, mohol mešť tých 300 denárov, tak si mohol myslieť. Hej, a preto on taký zasiatý, že on hneď išiel za tými zákonníkmi, pretože vedel, že ho musí chytiť. Hej, a povedal, no čo mi dáte, keď mám ho zradím, za 30 strieborných, no. Ale on myslel, že keď to urobí,
keď ho zradí, tak Ježíš bude do toho vyprovokovaný, že on prejaví svoju moc, hej, že nastane vzbúra, hej, a vtedy on tačne kramol. A keď on videl, že nie, tak sa stalo, že on sa nemal zajať, hej, že sa nemal chytiť, dokonca, že sa nemal aj zmlátiť, tam zbičovať sa nehal, hej, tak on videl, že jeho plány sú tata, a on potom si uvedal, čo som to spravil, nevinnú krv som zradil. Ale už som začal ďalej. Ale skrátka, tí učeníci to sú tí, ktorí sa chcú učiť od Ježiša Krista s tým cieľom, že oni chcú poslúchať jeho slovo. A preto aj Ježiš tu hovorí, že nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom. Viete, to nie je len o tomto prikázaní, to je o všetkom, o tom, čo on im predtým prikázal Ježiš, tak oni boli ochotní robiť podľa toho slova. Ochotní robiť podľa tých jeho príkazov, ktoré už aj predtým prikazoval. Ako sme hovorili, milujte svojich nepriateľov, dobrorečite, ktorí vás prepínajú. Oni boli ochotní takto toto robiť, tak ako to Ježiš hovoril, pretože oni vedeli, že on je Ježiš, on je Syn Boží, hej, a on prišiel ako aslokáš záchranca sveta, a on je Pán, hej, a učiteľ ich, oni ho volali v Mamaláte učiteľom a pánom, hej, učiteľom a pánom, to znamená, že my sa učíme od neho, lebo on je našim pánom. A my si to nemôžeme dovoliť povedať mu pán a učiteľ a neučiť sa. Viete, učiteľa si nevyberá ten, ktorý sa nechce učiť. Učiteľa si vyberá ten, ktorý sa chce učiť. Kto sa nechce učiť, tak on nebude hľadať žiadného učiteľa. On bude si chcieť učiť sa. A povie si, že nie je tak dobré, nepotrebujem žiadnych učiteľov. Ale učeníci, alebo tí apoštolovia, tak tí vedeli, že oni sa potrebujú učiť od Ježiša Krista, lebo tie slova, ktoré on hovorí, to nikto také slova nemá. A Peter tam vyznáva, ku komu pôjdeme, Pane, slova večného života má. Hej. A teda, ak ja chcem mať slova večného života, ja sa musím od Ježiša učiť, ja musím nasledovať. Ale vravím, že to, aby vole to nasledoval Pán Ježiš, učil sa od Ježiša Krista, tak to môže vypôsobiť. To bude len ten, kto bol zasiahnutý tou jeho láskou, kto bol dotknutý tou láskou, kto sa dostal pod vládu toho Ducha Svätého, kto bol dotknutý tou mocou Ducha Svätého, a ten Duch Svätý ho vedie k tomu, aby on sa učil od Ježiša Krista. To tá láska musí pritiahnuť tomuto. A ten teda, kto sa chce učiť od Ježiša Krista, tak potom ten dojde k tomu záveru, alebo k tomu koncu dojde, že potom Ježiš jemu hovorí, tomu učeníkovi, tomu nasledovníkovi, keď už on sa učil od Ježiša Krista, tak mu hovorí, no a teraz ti dávam nové prikázanie, aby si tak miloval, ako som ja teba miloval. Hej? A ty tak miluj teraz. A toto rozdáva, túto lásku, ktorú si videl pri mne, ktorú si sa odo mňa učil, tak tu teraz ti dávaj. A to bude znakom pre všetkých, že ty si môj učeník. Ak ty nebudeš mať lásku, tak nie si môj učeník, nie si môj nasledovník, a potom kde máš, potom si poznal vôbec lásku? Narodil si sa vôbec Boha? Viete, v Jánu aj vám napísané, milovaní, milujme jedni druhý, pretože láska je z Boha. A každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha, pozná Boha. Pretože Boh je láska, kto nemiluje, nepozná Boha. No a takže ak volá kto miluje, tak to je znakom, že je učeníkom, pretože sa narodil z Boha a poznal Boha. A poznal Boha môže len ten, kto sa učil od Pána Ježiša Krista. Alebo má tú lásku a tá láska teda je v ňom a tá láska spôsobuje to, že on poznal Boha, pretože on miluje. Pretože tá láska je v ňom. A Ježiš teda tu hovorí v tej 13. kapitole hovorí, že teda potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. A vidíte, ako to spojuje učeník a láska. Bez učeníctva nebude láska. To tak skrátka nebude. Ale tým učeníkom sa môže stať len ten, ktorý urobil rozhodnutie vo svojom srdci, ktorý bol zasiahnutý tou láskou a povedal si, ja chcem poznať Pána Ježiša Krista, ja sa chcem učiť od Neho takým spôsobom, že ja to chcem vedieť, čo Ježiš hovorí, a ja to chcem robiť podľa mňa. A keď toto tam máš po svojej hlave, tak potom aj tam dorastieš, dospieš tomu, že budeš milovať tak, ako on miluje. Pretože ty sa to naučíš. Kto chce milovať, ako Ježiš miluje,
tak se musí učit od Ježíša Krista. Musí mít to jeho myslení, musí mít myslení Kristovo, musí mít. A to myslení Kristovo nemůžeš mít, nemůže mít nikdo bez toho, že by se neučil od Pána Ježíša Krista. Lebo Ježíš, to, co on má v té svojej hlavě, v tom svojom srdci, to on učí, to on hovorí. Tak to robte, tak to vám prikazujem, tak to sa učte, tak to robte. A bez toho my nemôžeme mať, bez toho učenia sa, my nemôžeme mať to myslenie Kristovo. A bez toho myslenia Kristovo nebudeme poznať jeho lásku, ani ho nebudeme mať. A potom je otázka teda, že či budeme mať potom aj jeho ducha. Lebo viete, keď sa Ježiš hovorí také slova, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. A keď teda ty sa učíš od Ježiša Krista, príjmaš tieho slova, tak máš to jeho myslenie, a keď máš to jeho myslenie, tak máš myslenie jeho ducha, a keď máš myslenie jeho ducha, tak máš aj tú lásku ducha, ktorú ti ten duch priniesol, lebo je napísané, že láska Božia vyliata do našich srdc skrze Ducha Svätého. A potom táto láska Božia, ktorú ten Duch Svätý naplnil naše srdce, a keď Duch Svätý vstúpil do nás, tak tá láska potom ukazuje, že my patríme Ježišovi. Pretože my milujeme, ako on miluje. Pretože my potom to túžime, my sme to poznali, my sme tomu uverili a my v tej láske aj potom aj chceme aj zostávať. Hej? A zostávať v tej láske je to milujte sa navzájem, ako som ja vás miloval. Že my chceme zostať v tej láske. Ostrihať jeho prikázanie, Ježiš povedal, zostanete moje láske a budete ostrihať moje prikázanie. A to je spojené s tým prikázaniami, je spojené vlastne tá láska. Milujte sa navzájem, ako som ja vás miloval. To je spojené s tými prikázaniami. Pretože tak to funguje. Ak ty nemáš prikázania Pána Ježiša Krista, tak nebudeš ani milovať, ako on miluje. Nebudeš v tej láske zostávať a nebudeš tam milovať. A teda tú lásku nám priniesol ten Duch Svätý a tá láska potom nás má v tej moci a my sme v moci toho Ducha Svätého práve preto, že my sme v tej láske, že my sme ho poznali, že my sme sa do nej dostali, my sme ho uverili, my sme boli mu oživení tou láskou a my sme ho tým, že následujeme Pána Ježiša Krista, my sme ho poznali tú lásku Kristovu a sme v tej jeho moci a teda sme v moci toho Ducha Svätého. A potom tá láska, ktorá je v tých našich srdciach, ona spôsobuje to, tak by to napísané v tom, môžete si otvoriť list Rímanom 5. kapitolu a prečítam to od prvého verša. Ospravedlnení súd teda z viery máme pokoj blížiť sa k Bohu skrze svojho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme dostali aj prístup vierou do tejto milosti, v ktorej stojíme a chválime sa nádejou slávy Božej. No nie len to, ale sa chválim aj súženiami, vediac, že súženie pôsobí trpezlivosť a trpezlivosť dokázanosť a dokázanosť nádej a taká nádej nezahanbuje, lebo láska Božia je vyliatá v našich srdciach skrze Svätého Ducha, ktorý nám je daný. Tak keď máme tú lásku, o ktorej Ježiš tam hovorí, potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. Tú moju lásku budete mať, budete poznať tú moju lásku. A to je znakom toho, že my sme v moci toho jeho ducha, že my máme ducha Kristovho. A potom, keď prídu volanie súženia, tak my v tých súženiach, my súženia trpezlivo znášame, a keď trpezlivo znášame tie súženia, tak to ukazuje, že sme dokázaní. V čom sme dokázaní? No to, že my sme učeníci Ježíša Krista, že sme jeho nasledovníci, že máme jeho ducha, lebo máme jeho slovo, lebo máme mysel, my máme jeho lásku a tá láska nám dáva silu, tá láska nás uschopňuje k tomu, aby sme v tých súženiach trpezlivo znášali, aby sa to ukázalo, že my máme ducha Kristovho, že my máme tú lásku Kristovu, tak ako Kristus, tak aj my. Lebo Peter hovorí v tom, prvý list Petrov je napísané, keď teda Kristus trpel za nás na tele, aj vy sa ozbrojte tou istou myslou, lebo ten, kto trpel na tele, čo sa stalo? Prestal od hriechu. Aby nie už viacej tým telesným žiadostiam žil, zbývajúci čas tele, ale vôli Božej, aby žil. A to je to práve, že my máme myslenie Kristovo. A to myslenie Kristovo sa ako dostalo do tej našej hlavy? To sa nedostane len tak, že si ty uveril v Pána Ježiša Krista, že on zomrel za tvoje hriechy na kríži.
Ty jsi se učil od něho, ty jsi počúval, co on hovorí, ty jsi ho nasledoval a to všechno způsobilo vlastně ta láska, kterou si byl na začátku dotknutý. Tím duchom si byl oživen a ten duch tě viedl do Kristovi, protože on chcel, aby si ty poznal Pána Ježíša Krista, aby si ty potom byl dokázaný, aby si ty mal ten život Kristov, to myslení Kristova, aby si mal. Aby keď prídu súženia, aby bolo ukázané, že ty si učený Ježíša Krista, že ty si nasledovník Pána Ježíša Krista. A to všetko vypôsobuje vlastne ten Duch Svätý. Teda tá láska, ktorú ti ten Duch Svätý priniesol. A tá láska prišla vlastne v tom, že ty si uveril slovo. A ty si v tom slove zostával. A keďže si urobil, ty ako ten, ktorý sa rozhodol i za Pána Ježíša, uveril si Pána Ježíša Krista, zostával si v tom slove, tak si poznal pravdu a pravdu, ktorý sa bude a tak je napísaný. Poznáte tie verše, hej? V pravde ste moji učeníci, hej, ak zostanete v mojom slove, v pravde ste moji učeníci, poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. To znamená, že ty poznáš Boha, poznáš Ježíša Krista, poznáš to slovo Bože, ktoré je pravdou. A tá pravda, to slovo ťa oddelí od zlého. A to slovo, ktoré je tou pravdou, to je práve, že to slovo ti ukazuje tú lásku Božu a keď ty máš lásku, tak si oddelený od zlého. Skrátka, ty nerobíš zlé. Ty nerobíš to, čo sa Bohu nerobí, pretože ty miluješ. Ty miluješ, ako ti to On ukázal, tú lásku, ty žiješ. Tá láska je tvojím životom. A tá láska potom ti dáva takú silu, že ty sa nebojíš ani smrti. Neveriaci ľudia, oni majú také zmyšlenie, že smrť je silnejšia ako život. Tak je? Preto sa boja smrti. Lebo vedia, že každý život raz skončí. A smrť vlastne zničí život. A berú to tak, ako to hovorí, ako som to veľakrát počul, že no, tá smrť je súčasťou nášho života. To čo za hlúposť, že smrť je súčasťou života, to sa nedá spojiť smrť a život. Áno, máš život, ale ty musíš počítať s tým teda, že ty raz zomrieš. Ale keď ty si uveril v Pána Ježiša Krista, ty si uveril v tú lásku Božiu, tak toto neplatí pri tebe. Pretože ty si prijal, tá láska ti priniesla taký život, ktorý porazil smrť. A smrť už nad tebou nemá moc. A ty máš život, ktorý zvíťazil nad smrťou. A ty takouto vierou žiješ, takýmto myslením žiješ. A ten život teda, ktorý porazil tú smrť, ten život ti práve priniesla tá láska Božia, ktorá ti bola ukázaná na tom kríži a ktorá ti je daná teda skrze vieru a potom ty v tejto láske ty ju máš poznať a ty potom máš v tej láske zostať a máš milovať tak, ako On ti to ukázal. A vtedy to je dôkazom, tak som to mal povedať, to je výučným listom tých veriacich, tých učeníkov je, že ty zostávaš v tej láske Božie. Že ty robíš podľa toho Jeho slova. A zostávaš v Jeho láske, pretože je napísané, že keď my ostríhame Jeho prikázanie, v tom je láska Božia v nás dokonaná, dosiahla cieľ. A ten cieľom Boží bol, že aby sme boli v láske, aby sme robili podľa Jeho slova. Lebo keď robíš podľa Jeho slova, tak znova, tak si v láske. Ale keď nerobíš podľa Jeho slova, tak si ani nie v láske. Ako aj hovorí, že ja milujem, že ja chodím v láske, ale keď to neostríha prikázanie Pána Ježiša Krista, tak nechodí v láske. Ani v nej nezostáva. Ani v nej má teda. Pretože láska ťa, láska alebo tie prikázania Pána Ježiša Krista, ktoré spôsobujú to, že ty zostávaš v tej láske, že ty miluješ, ako On miluje, tak ťa oddelujú od hriechu. Oddelujú ťa od zlého myslenia, konania ťa oddelujú. Posvetený si. Tou láskou si posvetený. Tým slovom Božím si posvetený. Okay. A to je ten duch svetosti. Duch svätý je ten, ktorý potom v tvojom srdci, ktorý ťa chráni, ktorý dáva na teba pozor, pretože ty veríš v Pána Ježiša Krista. A tá viera sa tak prejavila, že ty si v tej láske a to takým spôsobom, že ty ostriáš, ty sa učíš od Ježiša Krista, ty si takéto rozhodnutie urobil. A potom ty budeš aj milovať ako Pán Ježiš. Alebo budeš robiť všetko preto, aby si to tak urobil. A takto toto je tvoj cieľ tvojho života tu na zemi. Alebo cieľ tvojej viery je, že aby si ty mal takú lásku, ako má Ježiš. A iným spôsobom sa to nedá urobiť len tak, že sa budeš učiť Pána Ježiša Krista.
A potom teda budeš mať ten život, a potom budeš mať toho Ducha Kristovho, a potom aj keď sa dostaneš do tých súžení, ako sme to čítali v tom liste Rimanom, tak ty sa budeš chváliť tými súženiami. Prečo? No pretože tebe dávajú v tých súženiach, ti dáva, aby si to ty vydržal v tých súženiach, jedine, čo ti dáva silu, aby si to ty vydržal, tak je tá láska Božia, ktorá je v tvojom srdci. Ten Duch Svätý, ktorý je v tebe, a tá láska, ktorú ti ten Duch Svätý prináša, on ťa drží, že aby si ty všetko, on ťa posilňuje, on je tešiteľ, on ťa potešuje, on ťa pozbudzuje. Ja verím tomu, že aj Pán Ježiša pozbudzoval, keď on tie kríži, keď tam písal na tom dvere, tak vtedy mu tak bolo hovorené, vydrž ešte, až do tej tretie, vydrž až do tej tretie, vydrž až do tej tretie. A keď už dávali ten tú špongu s tým octom, a keď on okusil octom, tak vtedy už povedal, stačí, dokonalý. Aj dokonalé a vypustil ducha, jasne skončí. A tomu tá láska Božia dávala tú silu, aby mu to všetko znieslo. Ten duch, ktorý bol v tom. A potom je napísané, že on povedal dokonalé a vypustil ducha. Toho ducha, ktorý tou láskou naplňa jeho srdce. Preto on dokázal na tom kríži odpúšťať tým a modliť sa, že odpúšť oče, nevedia čo robia. Preto tam dokázal obrátiť svoj zrak ako smerom k Otcovi, do tvojich očí dávam svoj ducha. Nie je rektá, tam nie je bedáka, tam nie je kvíli tam, čo sa mi to stalo, a čo títo ľudia sa mi tu posmievajú, a neviem čo. Ale on to všetko vedel, že toto sa to malo stane, on vedel, že on je v Otcovi rukách, že to už nie je na ňu, že on sa zveril Otcovi rukách. Máme iné také slovo, poznáte ho určite v Janom Evangeliu v 10. kapitole a 27. verš to je. Tam sa hovorí o ovciach, o pastieroch a o ovciach. V 10. kapitole Janom Evangeliu 27. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú mňa. A ja im dávam väčší život a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Môj otec, ktorý mi dal, je väčší od všetkých a nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky mojho otca. Ja a otec sme jedno. A teraz, kto sú to tie ovce, ktoré ho nasledujú? No to sú tí učeníci. Pretože učeník to je ten, ktorý nasleduje Pána Ježiša Krista a nasleduje ho, pretože chce počuť jeho slovo, jeho hlas. A nie, že nechce počuť jeho hlas, ale chce ísť za ním. Tak to začína tým slovom, moje otce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú mňa. Takže oni počúvajú, čo hovorí Ježiš a Ježiš, keď hovorí takto, tak oni ho nasledujú. Oni robia, idú za ním. Robia to, čo on hovorí, kráčajú v tých jeho šlapajách. A on ich zná a on im dáva väčší život a nezahynú na veky. A tam je potom napísané, a nikto nevytrenie z mojej ruky. Viete, byť v ruke Pána Ježiša Krista, alebo teda to je to isté, ako byť v ruke Otcovej, pretože Ježiš hovorí, nikto ich nevytrhne z mojho ruky, lebo Otec, ktorý mi ich dal, je väčší otec, a nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky mojho Otca, ja Otec nejedom. Keď sme v rukách Pána Ježiša Krista, tak sme v rukách Otcovej. A v ruke Pána Ježiša Krista to je, že sa držíš ty jeho ruky, alebo teda on ťa drží za ruku. A ty sa mu on ťa chytil za tú ruku a ty sa mu neškobeš v tej ruke, ale ty si rád, že ťa on drží a ty všetko robíš preto, aby sa aj ty ho držal. A to je práve to, čo tam Ježiš hovorí, moje otce čujú môj hlas, ja ich znám a nasledujú ma a ja im dávam väčší život a nezanímavý. A držať sa za ruku, držal si voľakoho za ruku. Chytil si voľakoho za ruku. A keď si ho chytil za tú ruku, aký úmysel si mal, prečo si chytil voľakoho za ruku? Prečo? Napríklad aby nemalo. Ale napríklad, keď rodičia chytia dieťa za ruku, tak to zabrúme preto a dieťa, teraz hovorím o malých dietoch, lebo veľké deti sa nebudú chcieť nadržať. Ale tie malé deti sa držia a oni sú radi, práve že oni natrčajú tú ruku, že aby ti ho chytil, a oni sú radi, pretože sa môžu o teba oprieť. Oni cítia tvoju silu. No, tie deti cítia tvoju ochranu. Opateru, tvoju lásku dokonca oni cítia, keď sa ich držíš tie ruky. A oni vedia, že oni keď sa ich drží, keď
Keď ich drží ten rodič za ruku, oni vedia, že sú bezpeční. Pretože je volento pri nich, ktorý je väčší a ktorý je silnejší od nich a ktorý ich má rád. A preto ich drží za tú ruku. A za tú ruku ich drží preto, že ich chce, za prvé, chce im ukázať, že ťa mám rád a preto ťa budem chrániť od zlého všetkého, preto budem robiť všetko preto, keby si mal padnúť, tak ja ťa zadržím, aby si nepadol, hej? A ja ťa budem, a dokonca budem ťa držať za ruku preto, aby ťa niekto neukradol odo mňa, alebo nezobral mi ťa, neodviedol ťa odo mňa volať, keď volať doprišiel. To je to, keď rodičia držia tie deti za ruku, skrátka, aby si sa mi nestratil. Tak je. Ja keď som chodil volať kedy s deťmi po jarmoku, tak to ja som musel deti držať, lebo ako náhle som ich pustil, zrazu som zistil, som mal troch synov, a už som zistil, že jeden mi chýba. A už potom som len počul krik z voľa kadina, krik veľký. A ich som tam utekal, on tam pláče a on sa strátil. No a prečo sa nedržal? Lebo tam chodí veľa ľudí a tam stačí málo a to... No, a jemu stačilo, že len pozrieť voľaký stánok, to si doteraz máte najstarší, videl voľaký stánok, tam sa mu voľačo zapáčilo, voľaké čačky, hej, sa mu tam zapáčili a on zabudol na to, že my ideme ďalej a on sa tam, a potom keď sa mu spadal, jemu sa to zdalo ako chvíľka. No ale chvíľka stačila na to, že tam už my sme boli ďalej a on tam ostal sa. A to je to práve, že keď teba drží volať do za ruku, tak potom ty vlastne toto cítiš od neho, keď on je väčší od teba. Keď sa drží volať toho silnejšieho. Alebo keď ty chytíš volať toho za ruku, tak to preto, že mu chceš prejaviť svoju náplnosť. Keď muž chytí ženu za ruku, tak to preto, že jej chce ukázať, že ja ťa milujem, že ty patríš mne. A ja ťa chcem chrániť a ja ti chcem ukázať, že ja som tvoj a ty si moja. Hej, napríklad. A tá žena potom, ak je ten muž vlaký silnejší ešte, tak ona cíti tú silu z neho, ako prúdi do neho, že ona sa cíti bezpečí, keď on drží za ruku. Je to tak? Ja som to tak pochopil. Taký je aj môj úmysel, že keď ja idem zo ženou aj vonku, na ceste, tak ona nevie chodiť po ľadu, ona sa bojí stále, že ona sa šmykne a padne, pretože vždycky ona sa ma chytí, pretože vie, že ja nepadám na ľadu. Ale ona si myslí, že mňa sa nešmyká, ale mne sa šmyká, ale ona má tú vieru, že ja nepadnem. A keď aj ona padala, tak ja ju zachytím a že ja nemôžem padnúť na ľadu. Ona má tú vieru, preto ona vždy, keď ideme, zime, keď je, tak ona sa náš vždycky tak sa zakvačí do mňa, drž ma, aby sa mi šmíka, hej, a nechce sa ma pustiť, lebo vie, že keď mi sa mi šmíkol, tak ja ho nepustím, nepadne. Vôbec neprídi na to, že ja môžem spolu s ňou presnať, nepadne, však aj mne sa šmíka. Len ona má, skrátka, ona sa bojí, chodí po tale, ona ide tak opatrne, aj buď smelšia, a keď ideš, kde ideš, tak opatrne práve vtedy sa ti smíkne, podri sa, ja idem, ako keby sa mi nemohol šmíknuť, ja idem potom. A nešmíka sa mi, lebo ja sa nestrachujem, že by som mal pánu, že by som sa to chýba. Ty sa bojíš a preto sa ti šmíka, tebe veľmi lietajú. No, preto ona si myslí, že aj nepadne, že sa mu nešmíka, ale aj mne sa šmíka. Ale to som ti chcel povedať, že ona sa ma chytí, pretože ona verí, že ja mu podržím, aby ona nepadla. A toto slovo vlastne je o tej láske k pánu Ježišovi, o tom, že my vieme, že keď my sa budeme držať, tak on nás nepustí. Pretože tu je napísané, že nikto ich nevytrhne z mojej ruky. To znamená, on má to myslenie, že on nás nikdy nechce pustiť. Pretože nás má rád a on nás chce držať za tú našu ruku. On nás chce držať v tej svojej ruke. A držať nás môže len vtedy, keď my počúvame jeho hlas a nasledujeme. I vtedy on nás drží vo svojej ruke. A on nás nepustí. A keď my takto, keď máme takéto myslenie, že my teda počúvame jeho hlas, že sme tí jeho nasledovníci, pretože vieme, že on nám dáva väčší život, on nám dáva život, ktorý nikto nemôže zničiť, tak práve toto je to, že my sa musíme držať a to, čo nás drží pri ňom, to je tá láska Božia. To je tá láska, že my ho milujeme, že on miluje nás a preto nás ho nepustí a my ho tiež milujeme, pretože on nám dáva väčší život a my sa ho budeme držať, my ho tak ľúbime a my vieme, že on prvý nás miloval, on nás chytil za ruku prvý.
A my jsme poznali, že a to nás velmi miluje, že aká je ta jeho láska, že on nás bude chránit, on nás bude strážit, on aj svůj život dá za nás. Že taká je ta jeho láska, preto sa my ho budeme držať za tú ruku. A nepustíme sa ho. A nebudeme, my vieme, že keď sa ho budeme držať, tak skrátka nezahyneme, skrátka budeme žiť. Nikto nás neodtiahne od neho. Nikto ťa nemôže odtiahnuť od neho, tak Ježiš hovorí. Že skrátka, nikto nemôže nás odviesť od neho. Aj keby chcel, pretože on je silnejší od všetky a my sa ho držíme. A toto je práve to, to má práve tá láska Bože takú moc. A preto my potom, ja tu mám vždycky takú predstavu, že ja dávam tú svoju ruku, hej, a on má drží to svojou pravou rukou. Viete? Vieš prečo pravou? Vieš prečo pravica? Pretože pravá ruka je vždycky silnejšia. A tam tá pravá ruka je silnejšia. A potom, keď on ťa drží pravou rukou, tak drží za tú ľavú ruku ťa drží. Vieš? Za ľavú ruku ťa drží. Pretože tvoja ruka je ľavá a tá je slabšia. A ťa drží preto za tú ruku pravú, aby si nemal takú silu sa mu vytrhnúť. Vieš? To znamená, že on ťa drží za tú ľavú ruku tou pravicou, tá jeho moc, tá jeho sila, ktorá je v pravici, ona prejde, prichádza na teba a pretože tá tvoja ruka je slabšia ako tá ľava, tak ty, keby si aj chcel, tak sa nedokáže s ním vytrhnúť, pretože on je silnejší ako si ty. A preto, keď chodíte s deťmi, ak nie sú miláci, ale ak sú praváci, tak chyťte ich za pravú ruku, za tú pravú ruku ich držte. Alebo teda za tú ľavú ruku, lebo ona je slabšia, aj keď budú tie deti staršie. Ale správne by to malo byť to, že keď ty držíš to dieťa za ruku, tak ono sa ti nechce dať vytrhnúť. Ono je rado, že ty ho držíš. Ale ak sa ti volá tie dieťa, vytrhuje z ruky, ono je už veľké a už nepotrebuje tvoju pomoc. Aspoň on si tak myslí. On už nepotrebuje tvoju ochranu. On už chce byť samostatnejší, on už chce byť taký. A čím je dieťa väčšie a väčšie, teraz keby si takého 8-9 ročného chlapca chce chytiť za ruku, tak on ti povedal, čo ja sa budem hámbil, pustí ma, čo si ty, ma zdržať za ruku, alebo dievča. Každého dievčata možno ešte hejty by to ešte zobrali, akože. Ale chlapec to, on je chlap už, to je ja. A pritom on nevie, že ale to je, že ja ťa držím za ruku, to ja nie, pretože ja ťa chcem zosmiešniť alebo čo, ale ja chcem, aby si bol bezpečný. Lebo v akej situácii sa postaví, kedy vidím v akej nebezpečenstvo, a preto chcem, aj ťa chytím za to. Ale s Pánom Ježišom je to tak, že my máme byť ako malé deti, ktoré sa, keď nás on nás drží za tú našu ruku. A on nás nechce pustiť, my máme robiť všetko preto, aby sme sa ho ani my nikdy nepustili. My máme byť tí, ktorí si uvedeme, že my sme slabí a my nedokážeme sa zachrániť sami. My nedokážeme sa ochrániť sami. My nedokážeme ani újsť pred tým zlým sami. Skrátka, my to nedokážeme. A preto my sa máme láskou k nemu prihnúť. My sa máme s láskou, že my máme byť vďační, že on nás tak miluje, že on nás nepustí zo svojej ruky. My máme poznať jeho lásku, že aká je tá veľká láska. Keď sme čímkoľvek prechádzali, tak ak cítiš nepokoj, ak cítiš strachy, tak to preto, že si sa oddelil od jeho lásky. Chyť sa jeho ruky. Chyť sa jeho ruky. Ako sa chytíš jeho ruky? Čo bolo druhé? Moje ovce čujú môj hlas a mňa nasledujú. A to znamená, že ty sa chytíš tak jeho ruky, že ty počúvaš jeho hlas. Ty sa chytíš toho jeho slova. Ty sa chytíš toho jeho slova, ty budeš veriť jeho slovu, ty budeš veriť tú lásku, ktorú ti to slovo ukazuje. Ty budeš veriť tomu jeho učeniu, tomu tej láske, ktorú si ty poznal, že ako ťa on veľmi miluje. A ja verím tomu, že on ti bude hovoriť a mne vždycky, keď ja som bol v šlamastike volákej, keď som aj urobil hlúposť, neposlúkol som ho, ale potom sa vrátil k nemu a keď mi bolo zlé a ja som kričal, prosím Pane Ježišu, odpusť mi, zachráň ma. Spravil som hlúposť, zachránil, ja neviem, ako sa z toho to dostane. Tu som zachránil a na kolenách som plakal, ruku som dvíhal, Pane, chyť ma za ruku. A stále som to čudil, až neboj sa, ja som s tebou. Neboj sa, ja som s tebou, ja ti pomôžem. Čo mám robiť? Nič, ja urobím. Ty si už dosť urobil. Hej, ja som urobil zle, lebo som sa dostal do voľaký šlamasky, do voľakého slepej ulice a ja som z nej nevedel ísť. Nevedel som do voľakého väzenia som sa dostal, ja som sa nevedel z toho dostať, čo teraz mám robiť, lebo nech urobím čokoľvek, všetko bude zle. Aspoň ja som to tak videl. Hej. Čo mám urobiť?
Ja neviem, čo mám robiť. A on povedal, nie, ja to zariadím. A tam som ja videl, aká je jeho veľká láska. Napriek tomu, že aký som ja bol hlúpy, že som si ja myslel, že môžem urobiť ináč, ako on mi hovorí. Ale práve to ma naučilo toto, čo vám aj teraz hovorím, že poznať Pána Ježiša Krista, učiť sa o Neho, poznať tú Jeho lásku, zostávať v tom Jeho slove. Keď si v tom Jeho slove, tak zostávaš v tej Jeho láske a zostávaš v tej Jeho láske, to znamená, že si v Jeho ruka. Že si v Jeho ruka. A tá Jeho ruka je taká mocná, ako sme teraz povedali, ktorá te zabezpečí všetky. A ty budeš ako naozaj, ako to malé dieťa, ktoré budeš, on je taký veľký a ty si taký malý a ty budeš tak pozerať na Neho s takou láskou a budeš ho obdívať, tak pôjdeš za Ním a držať sa vyššie Jeho ruky a budeš pozerať na Neho. Aký je ten môj Pán alebo Otko, aký je veľký a tá ruka, aká je silná, aký je múdry, ako on ma vedie a on a ako ma, ako obchádza všetky tie prekážky a okolo keď ich tanká už on s tou rukou ma ešte zdvihne. Robili sa tak, že schytil toho syna, cestu si ho tak pretiehal. Ja som takový krát syna, som držal, bola kaluž, on rád preskakoval, tak on sa rozbehol. Keď bola kaluž, ja som ho chytil, ako som rozbehol, ja som tíkal s ním. Ja som ešte popri kaluži a ako on mal skočiť do tej kaluži, ja som ho tam nabil za tú ruku a on vlastne takú veľkú kaluž preskočil, on sa tak pol, takú veľkú kaluž som preskočil. On sám mi to neurobil, ale pretože sa držal tie moje ruky, tak ja som ho, pretože on bol ľahký, to bol maličké deti. Tak ja som ho chytil, čo on plášil, 10 kg a som ho tak preniesol cez to. A on bol taký šťastný, ako veľký, ako on až letia cez tým kaluž. A ja to preto len, že sa nadržal. A presne takto je to aj s našim Pánom. Potom ty budeš mať takýto pohľad, budeš na neho, že on ťa cez všetky tie prekážky, keď sa budeš držať tú jeho ruku, tak on má tú schopnosť, tú silu, že on ťa, keď ťa drží za tú ruku, tak on ťa preniesie cez tie prekážky. Skrátka, ty nepadneš do tej jamy. On ho preskočí, on je veľký, on ho preskočí, ale ty keby si bol bez neho, tak ty padneš do tej jamy. Ale on je veľký, on ho prekročí a teba, keď ho nemáš prvého, tak on prejde a teba potom potiaľa tú ruku a on ťa preniesie cez tú jamu napríklad. A to všetko urobí vlastne tá jeho láska, pretože ťa miluje. On ťa bude chrániť, on bude dávať na teba pozor, on ťa bude, tá jeho láska ťa zabezpečí všetkým, čo ty potrebuješ, aby si ty bol šťastný, aby si bol v bezpečí. Skrátka, aby si mal ten život, ktorý ti nikto nemôže zabrať. Ten život, ktorý má on, to si s ním spojený. Jedný. Amen. Pomodlím sa. Ďakujem ti, nebeský Otče, za milosť. Ďakujem ti aj teraz za toto slovo. Prosíme ťa, posilni našu vieru. Ukáž nám ešte viac tú lásku. Ak sa nedržíme tak teba, ak ťa nenasledujeme tak, ako by sme mali, tak ťa prosím, pomôž nám v tom. Daj nám to vidieť. A to svojou láskou nás pritiahne ešte viacej k sebe. Ešte viac nám daj tú milosť, tú múdrosť, aby sme to uvideli, že ako veľmi ťa my potrebujeme sa ťa držať, poznať ťa viac, počúvať to tvoje slovo, žiť to tvoje slovo a poznať tú tvoju lásku a žiť tú tvoju lásku, aby sme naplnili tie tvoje prikázania, aby sme naplnili to tvoje slovo, aby sme milovali tak, ako ty miluješ nás, aby sme boli dotknutí to tvojou láskou a aby sme potom tú tvoju lásku mohli dávať a dávať a dávať. A to len ďaká tomu, že sa držíme teba, že sa držíme tej tvojej ruky, že počúvame tvoj hlas a že ťa nasledujeme. A ty nám ukazuješ tú svoju moc, ty nám ukazuješ tú svoju lásku, ty nás naplňaš tým Duchom Svätým a my chodíme, my ideme v moci toho tvojho Ducha Svätého, v moci tej tvojej láske. Na tvoju slávu, že mi je to všetko, prosím, pomôž nám v tom. Pomôž nám, odpúsť nám, ak sa odťahujem od teba, ak sa vytrhávame svoje ruky, ak chceme ináč robiť ako ty, ak sa cítime tak už schopní, že nemusíme ťahovať v niečom, nepotrebujeme tvoju pomoc v niečom, ale prosím ťa, ukáž nám, že my bez teba nemôžeme nič robiť. Zjav nám toto a tak nám daj tú milosť, aby sme sa potom, keď nám toto ukážeš, aby sme sa ťa držali zo všetkých síl a ohľadili na teba, obdivovali ťa, uctievali ťa, ctili si ťa, vážili si ťa, ďakovali ti, že ty si taký dobrý a že nás nepustíš a nikto nás nepustí z tvojej ruky. Ďakujem ti za tú tvoju lásku, že si nám zjavil. Tak ju môžeme mať a ju môžeme dávať, tak ako si nám ty dal. Amen. Amen.